golfu som sa dostal vďaka detkovi, ktorý ma podporoval a chodil so mnou po turnajoch a on ma k tomu golfu aj priviedol. A začal som s ním trénovať už keď som mal okolo 6 rokov a ďakujem detkovi hlavne veľmi pekne. Hral som v Nitre, v Báči, v Skalici, ale najlepší výsledok som zahral v Báči. Som zahral druhé kolo, dva podpar a bez cvičného kola a ihrisko som hral prvýkrát, takže to bol asi ten môj najväčší úspech. Dúfal som, že to dám, ale nebol som si úplne istý, či to dám. Moji najväčší superi sú Oskar Obertal a Ondrej Vaňo. Zo zahraničia môj najväčší vzor je McIlroy. Moje najväčšie golfové ciele sú, aby som sa dostal na Ryder Cup a aby som hral PGA Touru a tie také vyššie turnaje. Trénujem na Alpinke v Košiciach a trénujem 4-krát do týždňa.